si nespravil? Však bol som si vybaviť brigádu a tento je onej, laser arena a ten pohodia. A čo, zebra mi dá? No jasne, mám nástup v sobotu. Takže pohoda. Jebe ty kokot. Ja nevím. Čo keď ma tam nezoberú? Piči, ja si musím zapaliť na to. Jebe, to je pičovina. Čo keď ma tam nezoberú? Do piči, kúkaj sa, kokot. Hovorím ti, ideš dobre jedna, to čau. Si jebe, zase ma vyskočil. Zase musí zapaliť, aký je vednutý. Bože môj, zavijem ho. Prosím ťa, nemáš ciglošku? Nemám, kde nájdu. OK. Ďakujem. Čo ti jebe? Sice som už fajčil teraz 4 ciglošky po sebe, ale tak... Mne to nezaujíma. Mám to piči. Idem na to. Musím sa ďalšiu do piče. Daj mi ale po sebe. Mám piči. Fajčíš? No však len občas. Pohoda. Díky. No, roď. Fajn. Fajčar? Chceš to skúsiť? Môžem, jak sa to fajčí? Ja neviem fajčiť. Si podhraný a sprav... Mama Jak? ide. Normálne takto. Čo to má chytiť? No, jes tak napríklad. To je štýl. No, No, a? jes. Potáhni si. A sprav... Čo ti jebe? Fú, už je to dobre. Dobre, pohoda. Idem dneska, no. A ty kam dneska ideš? Ja si do roboty. A ty robíš? Neviem, neložme. Čaute. Teda, Čava. čo ty tu? Nič, pohoda. Nič. Daj mi potáhnuť. Hej, potáhni závu. Sice nefajčím, ale tak. No, ty si frajer. Dobre, chlapci, ideme už do piče. Čau.